Užili sme si to všetci, ale keby trošku bolo iné počasie. Ja musím povedať, že keby bolo tých 32-33 stupňov, tak nie je to sranda behať tých 50 minút, ale zvládli sme to všetci a si myslím, že všetci si to užili. Ja ako obranca som raz išiel dopredu, tak som chcel ukázať útočníkom, jak to má robiť, lebo chudáci strelali a nevedeli dať gól, tak som raz som tam vybehol, dal som gól. Lenže som dobre tam, dobrý dôraz. Ja som len stál, zrazu priletela lopta. Fikol som to tam. No ako, ja musím povedať, že ja som bol veľký, to bol veľký faul do mňa. Ja som myslel, že dostanem červenú, ale našťastie nedal mi nič, len penaltu a Zahry to chytil. Ale nemám vzor. Musím povedať, že vždy som bol Messiho fanda, ale nikdy som nebol proti Ronaldovi. Vždy som bol taký neutrál, že rešpektoval som či Ronalda, aj Messiho, ale viac ten Messi. Už super, každý rok sa to robí. Vlastne odkedy som tu bez tej korony, to už je druhýkrát. Takže vždy prišlo veľa ľudí. Nás podporiť, či sa pozrieť na futbal, aj vlastne tí fanúšici, čo hrali proti nám, tak to bolo super, takže ja to len chválim.